Bolo to veľmi nervózne, ale časom som sa dostal do hry, predsa veľmi zlý začiatok, ale sme sa tak oťukávali navzájom, boli tam ľahké chyby. Ale aj tak z začiatku som dodržal svoju hru, to začalo fungovať a to potom neskôr aj platilo. A samozrejme som spokojný, lebo som vyhral, ale uvidíme, jak to pôjde ďalej. Dalo sa nejako čerpať aj z toho, že sa teda poznáte z NTC a nehovoriac o tom, že sa už poznáte od žiackých čias. Dá sa na základe toho ušiť nejaká taktika do zápasu? Taktika bola si myslím jednoznačná, lebo poznáme sa dokonale. Takže bolo jasné, kto čo bude hrať. Skôr to bolo, by som povedal, o tej psychike ako o tej hre, tento zápas. Martin vyzeralo, že nebol úplne fit. Nevieš, o čo išlo? Niečo s nohou? Neviem. Na štvore alebo nebol problém, ale videl som, že v druhom sete úplne stratil pohyb a možno spravil nejaký zlý pohyb. Predsa dneska sa do šmíka, celú noc pršalo, možno spravil nejaký zlý pohyb, ale bolo to v druhom sete samozrejme citeľné a snad to nebude nič vážne určite. Keď porovnáš dnešný zápas s prvokolovým, ktorý bol pre teba náročnejší? Tak samozrejme tento, hlavne po tej psychickej stránke. Predsa mladší hráč, poznáme sa veľmi dobre a chcel som ako starší určite vyhrať a našťastie sa mi to podarilo a ideme ďalej. V ďalšom kole ťa čaká Poliak, Matej. Poznáš ho? Vôbec som ho aj nevidel na tú teraz, takže bude to nejaká novinka.